Moment, pána. A to sa Valens toto maďarku vypisuje? Je z nej úplne hotový. Daj to sem. Daj mi ten mobil. Čo si sa do Charlieho zaľúbil? Však tak nevystrajaš ani pri mame. Máme to. To som si mohol myslieť, že ťa zase chytia. Prečo je vašo opäť v nemocnici? A žiadne klamstvá. Kvôli vám mám narkolepsiu aj tinnitus. A teraz zničím ja vás. Nenúď majú použiť. Hranica. V pondelok o 20.35 na Jojke.